Teraz prestaň scrollovať. Ukážem ti byt, kde nebudeš musieť meniť dizajn najbližších 10 rokov. Smart spotrebiče vo vysokom štandarde ťa určite postaví. Svetlo, priestor, štýl sú veci, ktoré tomuto bytu určite nechýbajú. Práve som ti ukázal trojizbový byt, ktorý v Prešove len tak ľahko nenájdeš. Nezdieľaj to, ak ho chceš mať iba pre seba.